Srdečne vás všetkých zdravím, som Barbara a dneska by som vám chcela priniesť takú inšpiráciu na tému, o ktorú ma poprosila Paťka s Miškom, aby som vás inšpirovala v tomto úžasnom programe, ktorý práve sledujete a ktorého ste účastníkmi. A tou témou je očista priestoru, vedomá očista, energetická očista. A ide nielen o očistu priestoru ako takého, ale aj o samotnú očistu nás, pretože my sme zrkadlom svojho priestoru a priestor zase zrkadlí nás. To znamená, že nevieme toto oddeliť. Jedno s druhým súvisí. Takže tak, ako my potrebujeme dennodennú hygienu, tak aj náš priestor potrebuje hygienu. Najjednoduchším a pre mňa najjednoduchším spôsobom, ako prejsť s vami, je moje blízke umenie Feng Shui a opierajúce vlastne o cyklus 5 prvkov a do toho vkladám silu bylín, tradície našich predkov a tieto byliny, ktoré vlastne sú elementom dreva, a používam vlastne ako základ ku kombinácii s niekoľkými ďalšími elementami vždycky vedľa seba, ktoré sú vlastne v cykle 5 prvkov. To znamená, že oheň, zem, kov, voda a drevo. Každý týždeň, každý z nás umývame podlahy, raz za čas umývame okná a toto je čas práve, kedy napríklad to jarné upratovanie prichádza. A tu vás chcem inšpirovať, aby ste do toho dali kus toho svojho, že urobíte to so zámerom. To znamená, že predtým, ako začnete upratovať, tak môžete využiť aj, dajme tomu, fázy mesiaca, kedy napríklad Luna v nove nám umožňuje, aby sme naozaj sa zbavili všetkého, čo doslúžilo a otvorili sa novému. Pokiaľ každý týždeň umývam dlášku, tak a to robím už roky, vždy do nádoby s vodou dám trošku octu a pridávam tam aj rúžové drevo, esenciu rúžového dreva, ktoré sú naozaj jedny z najsilnejších energetických čističov. Neskôr spomeniem ešte aj ďalšie nejaké inšpirácie, ale pre mňa sú tieto dva veľmi, veľmi mocné, čo sa týka energetickej očisty priestoru. Pokiaľ idem robiť taký väčší rituál, tak v takom prípade už môžem použiť aj, dajme tomu, živé kvety podľa ročného obdobia. Teraz mi to napríklad umožňuje, že vložiť napríklad čemerice, ale už tu máme, že šalvia, magický ceder, ktorý je, rovnako ho používam do vydymovacích paličiek, vydymovacích zmesí. Šalvia, ktorou, pokiaľ ju vkladáme do vody, uvoľňuje svoju energiu. A šalvia je uvoľňovač a liečiteľ komunikácie. Tak ako nám lieči hrdlo a čistí hrdlo, tak takisto nám umožňuje uvoľniť energiu komunikácie vlastne v rodine, v priestore. Potom ešte okrem toho vieme použiť aj iné byliny. A tam už ten význam je dostupné na internete a tak ďalej, sú rôzne významy. Takže to vám odporúčam si potom pozrieť. Ďalším elementom je oheň. Oheň v kombinácii s drevom a s týmito mojimi milovanými vydymovacími zmesami, vydymovacími paličkami, ktoré už celé roky si takto buď vyvezujem sama s kamoškami a tak ďalej. Prípadne už niektoré kamošky mi darovávajú svoje paličky.
Takisto vieme dostať kúpiť aj napríklad v lekárniach alebo v obchodíkoch. Napríklad obľúbená vydymovacia zmes, ktorá sa štandardne dá kúpiť, je biela šalvia. Častokrát dostávam otázku, že aká je sila medzi našou šalviou, ktorú si vypestujeme, alebo bielou šalviou, účinky a ich moc, ako keby aj ich sila. Ja mám také presvedčenie a vnútorné nastavenie, že pokiaľ ja pestujem si byliny a pestujem napríklad tú šalviu s úctou a dávam im tú pozornosť, a že bude rovnako mocnou a silnou, ako je šamanská biela šalvia. To znamená, že zapálením bylín vlastne prechádzam priestorom, používam techniku, že idem od začiatku od vstupných dverí, postupne prechádzam v cykle hodinových ručičiek celým priestorom a takto si ju zapálim. Takto ju sfúknem. Tak. A ona mi už takto krásne dymí. A potom si zoberiem paličky pomocničky. A moja obľúbená od mojej kamošky, Peťky Christo. Alebo potom mám tu ďalšiu, ktorú som si vytvorila v cykle Luníc so Zuzankou Matej. Alebo potom môžete použiť aj pierka, ktoré sú klasicky bežné, ktoré nájdete, alebo si nejakým spôsobom ku vám priletia. A ja prechádzam vlastne priestor. Takouto formou, že vlastne idem po priestore a postupne vydymujem, zastanem v kúte, prejdem ten kút z hora nadol a idem po priestore celom až k začiatku. Okrem bylín samozrejme môžem použiť aj samostatne. To má takéto bobkové listy, úplne dávam do pozornosti očistu priestoru pomocou bobkového listu. Tieto som dostala od Stánky, mojej kamarátky z Chorvátska. Ukážem vám len takto jednoducho. Zapalím si bobkový list, začne dymiť a môžem prechádzať priestorom. Nádhernú vôňu dáva. Bobkový list skôr používam, keď potrebujem vyčistiť nejaký predmet. Rovnako vlastne, keď očistujem napríklad zrkadlá alebo rámy drevené alebo vstupné dvere, prechádzame vlastne teraz k elementu kovu a k elementu vody. Pri vode, pokiaľ čistím okná sú oči priestoru, dvere sú vstupné dvere sú ústa, tak používam na zmývanie dverí oleje. Tento fantastický olej som dostala od svojej kamarátky Svetlanky Oboňovej spolu s esenciou. Samozrejme môžete si aj vy sami vytvoriť kvetné esencie a dať do toho ten svoj zámer, ale rovnako ich viete vlastne od našich šamaniek takto si dopriať. Olej si dám na handričku, esenciu alebo len čistý olej, útrem, čo potrebujem a mám vytvorené. Utieram vedome so zámerom, aby tie dvere boli vstupnou hranicou, napríklad vstupné dvere boli hranicou medzi vonkajším a vnútorným svetom, aby tam bola tá jasná hranica. Takisto keď používam spreje interiérové, že napríklad takýto je, že aj kúpený z lekárne od Jarušky Chudíkovej, kde si kupujem ešte aj tyčinky, ktoré má fantastické. Takže vlastne sprejovaním zvyšujeme vibráciu energie priestoru, kodujeme ten priestor. No a prichádzame do finále, moje milované a veľmi blízke,
reprezentanti spojenia kovu a zeme, kryštály, drahé kamene. Moja milovaná trojica, múdry ametist, láskavý rúženín a kryštál jasnosti. Pokiaľ si nájdeme takéto dva kryštále, teda jeden kryštál, ktorý sa skladá z dvoch, vytvárajú bránu, vytvárajú strážcov. Vieme s nimi veľmi dobre kodovať priestor, harmonizovať priestor. Samozrejme, drahé kamene potrebujú očistu, takže vieme využiť lunu. To znamená, že okrem toho, že ich pozmývame studenou vodou, prípadne necháme 24 hodín v slanej vode, morskej soli, tak rovnako aj v očistu použitím novú alebo splnú na nabitie energiou alebo slnka sa vlastne dobijú a znova sa prečistí a znova sa navibruje tá sila toho kameňa, ktorý potom vie znásobovať a pulzovať v tom našom priestore. Pamätajme ale, že naša pozornosť, naša radosť a naše nastavenie koduje a zvyšuje vibráciu, alebo navibrováva, alebo aktivuje, akokoľvek to nazvem, a aktivuje náš priestor. Prajem vám veľa radosti a prajem vám všetko dobré.